V piatok 23., sobotu 24. a v nedelu 25. októbra bude v Dolnom Kubíne prebiehať pilotné testovanie COVID-19. Testovanie zabezpečujú ozbrojené sily Slovenskej republiky v čase od 8. do 12. hodiny a od 13. do 20. hodiny. V Dolnom Kubíne je 16 odberných miest rozdelených podľa trvalého bydliska obyvateľov. Testovanie môžete absolvovať v ľubovolný deň a hodinu. So sebou si treba priniesť občianský preukaz pre deti do 15 rokov aj preukaz poistenca. Na testovaní sa môžu zúčastniť všetci obyvateľia od 10 rokov. Neodporúča sa len tým, ktorí majú nad 65 rokov a trávia väčšinu času vo svojich domovoch, prípadne obyvateľom so zníženou mobilitou či zdravotnými obmedzeniami, ktorí sa prirodzene vyhýbajú sociálnemu kontaktu. Teraz sa však už poďme pozrieť na samotné odberné miesta. Väčšiní základnej školy s materskou školou v Kňažej sa môžu prizdať otestovať obyvatelia, ktorí majú trvalé bydlisko na uliciach Kocmál, Kubínska, Mokradská, Nábrežie Oravy, Priemyselná 9. mája, 28. októbra, Vodárenská pod Dubravou Jana Amosa Komenského, na Záhumní, Jelšavská, Kalinova, Kapitána Jaroša, Kňažská, Mládežnícka pod podzámocká 1. mája a Kapitána nálepku. V hasičskej zbrojnici na Záskali otestujú obyvateľov z ulic Andreja Halašu 29. augusta, Jilemnického, Pltisko, Rybárska, Severná, Timravina, Záskalická, Nalánoch a Hôrky. V telocvični základnej školy Janka Matúšku, do ktorej sa dostanete cez dvor od Fary, odtestujú obyvateľov z ulic Milan Rastislava Štefánika, Československej armády, Staničná, Železničiarov, Bernolákova, Aleja Slobody, Jana Čatliaka, Andreja Sládkoviča, obrancov Mieru a Radlinského. V gymnáziu Pavla Orsaga Hviezdoslava sa môžu prizdať otestovať obyvateľia, ktorí majú trvalé bydlisko na uliciach Samuela Nováka, Gecelská cesta, Hviezdoslavovo námestie, Kohutov sad, Jána Holého, Matúškova a Jánoškova, ale i občania bez trvalého pobytu. V budove výboru na Medzihradnom otestujú obyvateľov z ulic Medzihradská, Eleny Hroboňovej, Martina Hamuliaka, Šmitkeho, Jána Botu, Mila Urbana na Kopanici a Partizánska cesta. V centre voľného času Laura na banisku spravia test obyvateľom ulic Chodská a Slnečná. V telocvični bývalej základnej školy Nemocničná vchodom od parkoviska odtestujú obyvateľov celej ulice Nemocničná okrem bytového domu 1945. V rovnakej telocvični, tento raz vchodom od Ihriska, odtestujú obyvateľov bytového domu Nemocničná 1945 a tiež obyvateľov ulic Odbojárov, Tulska, Juria Gagarina, Družby a Mikuláša Gaceka. V základnej škole Petra Škrabáka, do ktorej sa dostanete cez hlavný vchod, spravia testy obyvateľom ulic Mierová a Dukelských hrdinov. V strednej zdravotníckej škole po vstupe cez hlavný vchod sa môžu prizdať otestovať obyvateľia, ktorí majú trvalé bydlisko na uliciach Martina Hatalu a námestie Jána Vojtašáka. Rovnako v Strednej zdravotníckej škole tentoraz po vstupe cez dvor odtestujú obyvateľov ulic Ludovita Štúra a na Ožnici. Na futbalovom štadióne spravia test obyvateľom ulice na Sihoti. V Strednej odbornej škole obchodu a služieb odtestujú obyvateľov ulic Okružná a Zochova. V telocvični základnej školy Martina Kukučína sa môžu prizdať otestovať obyvatelia, ktorí majú trvalé bydlisko na uliciach Športovcov, Peleržimovská, Hurbanová a námestie Slobody. V Mestskom kultúrnom stredisku po vstupe cez hlavný vchod spravia testy obyvateľom ulic Bisterecká, Lucenkova a nad Brehmi. Rovnako v Mestskom kultúrnom stredisku po vstupe cez vchod z terasy od námestia Slobody otestujú obyvateľov ulic SMP, Bohúňova, MDD, MDŽ, Veterná, Generála Svobodu, Fučíkova, Miloša Uhra, Lopušná a Beňovo -Lehocká. Testovanie bude prebiehať za prísnych epidemiologických opatrení a miestnosti budú pravidelne dezinfikované. Na poriadok a dodržiavanie pravidiel budú dohliadať príslušníci policajného zboru a ozbrojených síl. Samotné odbery budú vykonávať výlučne zdravotníci. Ja by som chcel vyzvať do aby aj napriek krátkemu času a niekedy takým zmetočným informáciám, ktoré k nám postupne prúdili, pokiaľ majú záujem využiť túto možnosť testovania, aby teda prišli do našich testovacích miestností. 16 testovacích miestností spĺňa všetky kritéria, tak ako boli požadované zo strany vlády aj hygieny. Stále je v hre aj možnosť, že bude môcť prebiehať testovanie aj vo vonkajších podmienkách, hlavne ak to bude umožňovať počasie. Takže nech sa páči, môžu do mičania sa prísť otestovať. Prosím, ak bude pred testovacími miestnosťami možno dlhší rád o trpezlivosť a o pochopenie.